Mužovi diagnostikovali rakovinu pankrácu. Lekári samozrejme doporučili chemoterapiu. On to nepríjmul. Namiesto toho začal piť oxid chloričitý. Látku, ktorá mu odporúčila komunita okolo propagátora Otta Nepilého. Ako sa z chemikálie určenej na dezinfekciu vody sa stal údajný liek na rakovinu a ďalších desiatky chorôb. A kto je Otta Nepilý? Muž, ktorého tvrdeniam verí tisíce ľudí. Ak ste sa niekedy zaujímali o MMS alebo CDS, je dosť možné, že ste na Otta práve narazili. V Česku a na Slovensku patrí medzi najznámejších propagátorov práve oxidu chloričitého. A okolo jeho mena sa za posledné roky vytvorila aj facebooková skupina, ktorá má okolo 1000 členov. Na svojom blogu, Facebooku či aj niektorých prednáškach tvrdí, že táto látka dokáže vyliečiť niektoré choroby. Ale problém je v tom, že Otto nikdy nebol vyštudovaný ako lekár, doktor ani neštudoval medicínu. Narodil sa v roku 1962 v Hradci Králové. No a väčšina života prežil v Brne, kde vyštudoval aj ako fotograf. Nie ako lekár, ani doktor, ani nič takéto podobné. A v rokoch 1977 až 1981 študoval chémiu v Pardubicích. Hoci sa vlastne medicíny nikdy profesionálne nevenoval, tak tento záujem o chémiu mu zmenil vlastne život. Podľa jeho slov približne 30 rokov neužíval žiadne farmaceutické lieky a prednosť dával bylinkám a prirodzenej liečbe. Ale jeho zlom prišiel na konci septembra 2011. Po uhryznutí kliešťom sa mu zapálila rana a vtedy vlastne prvýkrát siahol po látke MMS. Tvrdil, že ju približne týždeň pil a natieral si vlastne túto ranu. Po týždni prišlo silné vracanie. On namiesto toho, aby to bral ako varovanie, tak sa z toho tešil, že táto látka funguje. Podľa jeho slov sa na ďalší deň zobudil ako znovu zrodený. O rok neskôr tvrdil, že vďaka MMS prekonal celoživotnú astmu, ktorou trpel už od detstva. No a práve tieto jeho dve skúsenosti zmenili úplne celý pohľad na oxid chloričitý. V roku 2013 sa ale dostal k novšiemu vlastne spôsobu výroby oxidu chloričitého. Označuje sa ako CDS. Tvrdí, že ide vlastne o čistejšiu a kvalitnejšiu alternatívu voči MMS a tu následne aj propagoval a myslím, že ho aj dodnes propagujem stále na Facebooku. Postupne začal budovať nejaký svoj blog, nejakú svoju facebookovú skupinu, kde vlastne propagoval tieto tu látky. Na blogu pravidelne zverejňoval alebo ešte aj zverejňuje nejaké príbehy ľudí, ktorí vďaka MMS alebo CDS prekonali nejaké závažné choroby. Tvrdí, že to nerobí pre peniaze, ale že chce pomáhať ľuďom. Zároveň ale jeho niektoré semináre tuším, že boli za peniaze. Vo väčšine týchto prípadoch je to skôr rovnaký scénár. Niekto napíše svoju diagnózu, začne vlastne brať MMS alebo CDS a následne tvrdí, že sa jeho stav vďaka tomu výrazne zlepšil, alebo tá choroba už není, zmizla. Tieto príbehy ale spravidla nie sú nejako dokumentárne podložené a nie sú tam žiadne dôkazy, žiadne klinické dôkazy, proste nič. Ale stoja predovšetkým na osobných skúsenostiach samozrejme. Za svoju činnosť dostal v roku 2014 od českého spolku Sisyphos bronzový blúdny balvan za to, že propagoval oxid chloričitý ako univerzálny liek na všetko. Tým celý tento príbeh iba začína. Postupne začal tvrdiť, že oxid chloričitý vie pomôcť pri bakteriálnych infekciách, covide alebo dokonca rakovine. No a práve na tieto tvrdenia sa teraz pozrieme. Aby sme pochopili, čo Otta Nepilý propaguje, musíme sa ale pozrieť najprv na samostatnú látku. Prvé varovanie prišlo v roku 2010, keď americký úrad pre dohľad nad potravinami a liekmi, známy ako FDA, vydal upozornenie. MMS, teda Miracle Mineral Solution, sa predával ako roztok obsahujúci približne 28% chloritánu sodného v destilovanej vode. Pred použitím sa mal zmiešať s kyselinou citrónovou. Veľa ľudí si ale neuvedomilo, že po zmiešaní vznikne úplne iná látka. Oxid chloričitý. CDS, teda Chlorine Dioxide Solution, je už hotový vodný roztok oxidu chloričitého. Jeho priaznivci tvrdia, že je práve bezpečnejší a kvalitnejší ako MMS. Neskôr sa samozrejme objavila aj verzia označovaná ako CDS2, ktorý propagátori opisujú, že to je čistejšie a ešte lepšie, bezpečnejšie ako samotné CDS. FDA upozornilo, že po jeho užití zaznamenali viacerí ľudia zvracanie, hnačky, že mali nebezpečne nízky vlastne krvný tlak a dokonca aj akutné zlyhanie pečene. Spomínate si, ako Otta vlastne opisoval, keď použil MMS, že vlastne zvracal? No, asi na tom niečo bude, že? Chcel by som dať len menšiu súku do videa, pretože ja som to tak písal ŠÚKLu, teda Štátny ústav pre kontrolu liečiv, a písal som im práve
ohľade tohto MMS a CDS. A tu môžete vidieť, o vhodnej liečbe musí vždy rozhodovať výhradne lekár, jak sa mi povedali, a nie nejaký random človek z Facebooku. Dôležitá tiež vec, nie je to proste registrovaný ako liek. Neexistujú žiadne dôkazy, hej, že oxid chloričitín, teda MMS, CDS, je účinný pre liečbu rakoviny alebo iných závažných ochorení. Samotný oxid chloričitín pritom není žiadna nová látka. Používa sa napríklad pri bielení papiera či textilu, alebo práve pri úprave pitnej vody. No a za vznikom MMS stojí Američan Jim Humble, bývalý zlatokop a bývalý člen z Scientologickej cirkvi. No akože ma to ani neprekvapuje. Podľa vlastného príbehu počas expedície v džungli používal práve oxid chloričitý na dezinfekciu vody. No a neskôr tvrdil, že s ním úspešne liečil maláriu. No a na tomto celom príbehu postavil celý projekt Miracle Mineral. Neskôr prišiel potom Andreas Kalker, ktorý vlastne začal propagovať CDS, teda čistejšiu a bezpečnejšiu verziu. No ale počas pandémie COVID-19 sa o oxidu chloričitého začalo veľa ľudí zaujímať a mal taký boom, taký hype. V niektorých krajinách práve Latinskej Ameriky sa stal veľmi populárny. No a v Bolívii bol napríklad na určitý čas dovolený tento produkt predávať ako nejakú alternatívu vec proti covidu. V tom istom období sa o tento prostriedok dezinfekčný začal vyjadrovať aj Donald Trump a tuším, že to začal aj propagovať. Samozrejme, tu na YouTube som sa aj dozvedel pomoci reklamy, že moje telo požierajú parazity. No a lekári samozrejme o tom, čo nemôžu hovoriť. A čo na to pomáha? No samozrejme MMS alebo CDS. Takže treba to ešte skúsiť predtým, ako právnici farmaceutických firiem toto video zablokujú. Viem, že právnici farmaceutických firiem sa už snažia toto video zablokovať. Ota nepilí túto látku ale nepredstavuje ako niečo len proti covidu. Jeho vysvetlenie fungovania je pomerne aj jednoduché. Tvrdí, že oxid chloričitý ničí vírusy, baktérie a ďalšie jednobunkové patogény. Ale na viacbunkových parazitov toto vlastne nestačí. No a prečo? No lebo podľa jeho sa vlastne dokážu schovávať v tele. No a zároveň chránia ďalšie vlastne infekcie pred oxidom chloričitým. Ak vlastne liečba ale nefunguje, tak jeho vysvetlenie býva veľmi vlastne rovnaké a veľmi časté. Môžu za to parazity. Alebo ešte za všetko môžu geopatogénne zóny. Alebo po prípade bola použitá nízka koncentrácia práve CDS. Vo svojich príspevkoch sa často odvoláva aj na materiály priemyselných dezinformačných technológií. Napríklad ako je Twin Oxid. Údaje o dezinfekcii vody alebo povrchoch on používa ako svoj argument. Pri vlastne nejakých diskusiách o vnútornom užívaní práve oxidu chloričitého. Teda v jednoduchosti, keď sa to používa na povrchy a dezinfikujú sa tým veci, môžete to slopať. Jeho Facebook skupina vlastne často pripomína takú neformálnu ambulanciu. Ľudia vlastne povedia jej diagnózu a on im vlastne navrhne nejaké dávkovanie. On im potom aj navrhne nejakú tú inhaláciu, kúpele, pitie a dokonca v niektorých prípadoch aj klistýr. Ale samozrejme je to všetko bez toho, aby toho pacienta vôbec videl, len to proste napíše. Veľkú časť jeho obsahu tvoria samozrejme aj ľudia s rakovinou. Podľa Ota ale samozrejme oxid chloričitý nepomáha na všetky druhy rakoviny, ale podľa jeho slov funguje na klasickú rakovinu. Sice ako fakt neviem, či je to kurva klasická rakovina. Práve spôsobenú jednobunkovými patogénmi. To je proste jeho vyjadrenie k tomu. Ako príklad často uvádza rozhovor s Sandrou Gelrichovou. Ona má vlastne platené Hero, ktoré sa volá Nebojte sa rakoviny, no a on tam má aj vlastne podcast s ním teda. Tvrdí, že ona prekonala 3 rakoviny a pri poslednej jej lekári absolútne nedávali žiadnu šancu, že vlastne prežije. Ona vlastne počas svojho pobytu potom na Novom Zélande a v Ázii pravidelne slopala MMS alebo CDS. Dnes podľa ich slov žije a má zdravé deti, no a venuje sa vlastne onkologickým pacientom, čož teda asi veľa šťastia tým pacientom. Na stránke zlutavoda.cz, na ktorú pravidelne odkazuje, nájdete dokonca samotný protokol na dávkovanie oxidu chloričitého proti covidu. Hoci táto stránka aj akože píše, že toto není schválené ako liek, hneď vlastne v zápätí vyzývam ľudí, čo si to pozrú na to, aby si to vlastne otestovali sami. No a podobné príbehy sa opakujú aj pri ďalších ochoreniach. Napríklad muž s opakovaným hnisavým ložiskom spôsobeným práve zlatým stafilokokom sa má podľa Otu po užívaní CDS, akože malo mu to pomôcť do 5 a 7 dní. Zároveň tvrdí, že už v roku 2014 vyšli nejaké štúdia, ktoré potvrdzujú účinnosť práve oxidu chloričitého. A to vlastne proti stafilokokom. Samozrejme, ale zdroj? Nikde. Či už ide o rakovinu, stafilokoka, či leukémiu, či nejakú inú chorobu, keď proste liečba nezaberá, tak za to môžu samozrejme parazity, o ktorých ty ani možno nevieš, že ich máš.
Práve tento mechanizmus robí celú túto teóriu veľmi odolnú voči vyvráteniu. Teda ak sa pacientový stav zlepší, je to zásluha práve MMS alebo CDS. Ak sa teda nezlepší, dôvodom vraj nie je samotná metóda, ale teda niečo iné. A popri tomto všetkom ľuďom stále doporučuje nejaké dávky, koncentrácie a odkazy na kalkulačky, podľa ktorých si majú ľudia vypočítať, koľko oxidu chloričitého majú užiť. Facebook Ota Nepilého je vlastne doteraz stále aktívny a ľudia tam stále vlastne postujú svoje nejaké príbehy a diagnózy a čo sa im vlastne deje. A toto sa nedeje iba v jednej skupine, ale aj v iných skupinách sa napríklad aj písalo o nepriaznivých účinkoch. Týždeň užívam CDS2, no a zvýšila sa mi teplota. Prišla nevoľnosť a bolesť klbov. Mám radšej znížiť dávku, lebo si myslím, že už ďalšiu dávku do seba nenapchám. Ďalší príbeh opisuje 82-ročnú babičku so srdcovými problémy a cukrovkou. Po 3 dávkach CDS2 za jeden deň dostala vysokú horúčku. Opuchli jej nohy a prestala hýbať ľavou rukou. A jej stav sa výrazne zhoršil. Dokonca aj niektoré matky vo facebookových skupinách priznávajú, že toto dávali svojim deťom, čo je už podľa mňa úplne crazy. No a keď sa pri týchto deťoch objaví vracanie alebo hnačky, oni sa z toho kurva tešia a vyprávajú, že to je vlastne dobré a že tým vlastne sa detoxikujú tie deti. Pred užívaním MMS, MMS2 či CDS či CDS2 pritom varuje aj slovenský projekt Lovci šarlatánov, ktorý založili práve lekári a ďalší odborníci. Samozrejme podľa nich nejde o bezpečnú alternatívu liečbu, ale o látku, ktorá vám môže váš zdravotný stav proste zhoršiť. Objavili sa ale aj vážne zdokumentované prípady po užití týchto látok. V roku 2009 zomrela žena približne 20 hodín po tom, čo užila MMS. A užila to ako prevenciu proti malárii. Jeden zo slovenských členov práve projektu Lovci šarlatánov opisuje prípad pacientky, ktorá po použití MMS skončila na 3 dní hospitalizovaná. Pamätáte si, ako som hovoril o Andreasovi? No, tak aj on na to doplatil. A to po prípade 5-ročného chlapca, ktorému po podávaní oxidu chloričitého zliehalo viacero orgánov. Rodičia vlastne verili dezinformáciám a mysleli si, že mu to pomôže proti covidu. Práve v Bolívii sa Calcerovi podarilo získať nejakú obrovskú podporu. No a jeho kampaň prispela aj k tomu, že tamojšia vláda na určitý čas povolila keby oxid chloričitý na alternatívnu liečbu proti covidu. Krátko na to však miestne nemocnice zaznamenali viaceré otrávenia. Len v meste Cochabamba, keď to zle čítam, na začiatku pandémie hospitalizovali cca 10 ľudí, po požití samozrejme tejto látky. Ďalší medializovaný prípad prišiel z roku 2021 z Argentíny. Bol to 90-ročný pacient s ochorením práve COVID-19. Zomrel potom, čo mu v súkromnej klinike podali oxid chloričitý na základe súdneho rozhodnutia. Samozrejme, prípad vyvolal extrémnu kritiku zo strany lekárov, vedcov a takýchto spoločností. Americké toxikologické centra zaznamenali od roku 2014 viac ako 16 000 hlásení súvisiace práve s touto látkou. No a najhoršie na tom to, že 2500 z nich sa práve týkalo detí, ktoré mali menej ako 12 rokov. Medzi nimi bolo aj 6-ročné autistické dievča. Bolo hospitalizované po zlyhanie pečení práve po užití MMS. No a práve používanie MMS pri autizme sa stalo podnetom skrytej reportáže ABC, ktorá v roku 2016 prirovnala túto prax ako mučenie detí. Lekárka Daniela Pelclová, ktorá sa viac než 40 rokov venuje práve intoxikáciám, pre portál Hlídací pes uviedla, že oxid chloričitý môže spôsobovať nevoľnosť, hnačky aj chemické poškodenie tkaní. No Ota Nepilý však s týmto tvrdením nesúhlasí. No a po tento článok dokonca napísal, že to nemôže otraviť tisíce ľudí. No a že hranica toxicity je podľa neho okolo 250 ppm. Ďalšie komentáre obhajovali bolívijskú vlastne legislatívu a obhajovalo to nejakým vlastným príbehom o ekvádorských vojakoch a bolívijských policajtov, ktorí mali byť vďaka CDS chránení pred covidom. Hej, toto hovorí človek, ktorý absolútne neštudoval medicínu, ani som nemal nič spoločné kvázi. S týmto oxidom chloričitým je spojená aj cirkev Genesis 2 Church. Bol ním vodcom Mark Grenon a jeho synovia a predávali MMS ako náboženskú sviatosť. Americké úrady ich už aj varovali, aby s týmto predajom prestali, no ale ignorovali to. No a v lete 2020 boli všetci 4 zatknutí. Mark a jeden z jeho synov dostali 5 rokov väzenia. No a ďalšieho 2 synovia boli odsúdení na viac ako 12 rokov väzenia.
Napriek tomu všetkému podobné skupiny fungujú dodnes. OTA je vlastne príkladom. Ľudia si naďalej radia s dávkami, odporúčajú vlastne oxid chloričitý pri rôznych chorobách a zdieľajú príbehy o tom, ako to dokázalo zachrániť niekomu život. Dobre ľudia, toto bude všetko pre toto videjko, prosím vás, dávajte na seba pozor a hlavne neverte takýmto skupinám, a hlavne tým, ktorí ani nedokážu potvrdiť alebo zdokladovať to, čo hovoria a nemajú k tomu ani zdroje. No a to bude všetko pre toto videjko. Jak sa vám toto videjko páčilo, ja budem veľmi rád za like, za koment a za odber a prosím vás, ak môžete, zdieľajte toto video, aby sa na to niekto náhodou nenamotal. Samozrejme moje všetky sociálne siete máte dole v popisku, samozrejme sú tam aj zdroje, z ktorých som čerpal. Takže my sa vidíme u ďalšieho videjka, zatiaľ sa majte a čauko.